všetkých srdečne pozdravujem toto krásne dnešné sviatočné popoludnie na sviatok svätého Petra a Pavla. A chcem všetkých vás vítam a chcem medzi nami na tejto domácej pôde privítať pána profesora Slavika, ktorého bude sprevádzať pán Špilman. Takisto vítam medzi nami aj pána starostu a prajem všetkým skutočne taký umelecký aj duchovný zážitok. Nech sa páči. Ja som na začiatku predstavil pána profesora Slavika, ktorý študoval hru na violončelo na Bratislavskom konzervatóriu u Gustáva Večerného a Karola Filipoviča. Potom na Vysokej škole muzických umení u Jozefa Podhoranského. Komornú hru študoval vo Viedni u Franca Samohila a Günthera Pichlera. V roku 2012 bol prezidentom republiky menovaný vysokoškolským profesorom v odbore hudobné umenie. V roku 2015 získalo cenu nadácie Tatra Banky za umenie a zároveň aj cenu ministra kultúry za umenie. Pán Slávik je spoluzakladateľom občianskeho združenia Albrechtina s Mojzesovým kvartetom koncertoval takmer vo všetkých štátoch Európy, Japonsku, Spojených štátoch a v Kanade a nahral s ním už viac ako 40 kompaktných diskov. Ani sa páči, odozdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vítam vás, milí odrušania, milí kovutovčania, aj iní cez bolní, priatelia a známi. Som veľmi rád, že po mnohých rokoch vlastne prvýkrát vystupujem tu v Udruši. A sú to prekrásne priestory pre túto hudbu, tak dúfam, že vás to naplní dneska a budete z toho čerpať zo pár dní. Som si pripravil troch skladateľov pre dnešné vystúpenie. Na začiatok to bude od Johana Sebastiana Bacha, prvá suita pre solové violončelo. Napísal ich spolu 6. Ja som ich už aj za svoj život vlastne dvakrát nahral, pred 20 rokmi prvýkrát a teraz pred 2 rokmi druhýkrát, všetkých 6. A každá z tých suit má zároveň aj 6 častí, tak ja vám vždy poviem dopredu, ktorú z nich hrám. Thank you.
prvej básni, ktoré vám poviem, určite spoznáte, napísal ju jeden veľmi múdry pán v Banskej Štiavnici. A nie je to až tak o láske, skôr zamyslenie sa nad životom. Tie časy tajdu, žitia obrazy miznú, jak tône blankita. A hneď za búria vychvíce skazy, hneď za šťastia vyslnie svitá. Leto za letom prudko sa valí, a kto ešte dnes tvár svoju chváli, zajtra už padá bez vlády. Roman Berger, významný slovenský hudobný skladateľ, zároveň aj taký polyhistor, filozof, ktorý zomrel v roku 2020. Boli sme veľmi dobrými priateľmi a vlastne sme založili aj Bergerovo trio, pomenované podľa neho v obsadení klavír, klarinet a violončelo. A bolo mi veľkou cťou, že Roman Berger napísal svoju poslednú skladbu pre violončelo solo, nazval ju Dolčísimo, aj mi ju venoval. Budete sami počuť, že sa to úplne hodí do tohto priestoru. Je to niečo, čo je nad nami a každý si sám porozmýšľa. Celkom detsky na tvoju odovzdanosť mojim rukám, aby si povedala vždy to isté, ty vieš. Odsúdil si ma sám na to, aby som ťa milovala. A mohla by som umrieť, keby si bol ty pri mne,
a dotýkal sa ma tak, ako sa ma dotýkaš teraz, dotykmi noci a dlhého ticha. Po chvíli vidne. Sme. Páčilo, povedzte to iným, ak sa vám nepáčilo, príďte to povedať nám. Prajem vám pekný zvyšok dnešnej nedele.